Hej, Jana, máš ešte cigu? Simona! Tretíkrát tomu. Strašne omrazák. Daj, a čo? Daj, Môžem? ja som kúpil tie fotky. Nemôžeš ma fotiť, Flákaš. aj mne. Flákaš. Ale nemôžeš jednu na On mi bere cigarety. On mi bere cigarety. Tu máš. Píšo neber cigarety. No photo, please. No photo. Vieš o tom? €1, no photo, no photo. No photo, €1. Hej, ja mám zápis. To bolo v Benátkach, keď sme boli na karnevali. Ne, v Benátkach. A tam boli ešte masky, tí prezlečení, a oni vždycky, keď sme išli... Tam je taký smrad, jak... No, Jana, zapaluj. Ja už mám, no foto, mňa už no horí. foto, €1, no foto. To nemyslíš vážne. Oni pýtali euro za to, aby sme si... Kokot, no dávaj. Very big funny with me. Kaja, dávaj. Ja už to mám. Fakt, ja chcem vidieť tie fotky. Ty to nahrávaš? Horí! Ona horela. A to je úplne najlepší chlap. Láska mi padla. Že víšňový drink. Jana, veď sa to hýbe, uhni ty. Nezasný 4. Ideme niekam dole, alebo? Počkej. Kokosy na snehu. Už nás načrta, no tak to nie je dobré, to nie je To sa není dobré. On nemá tvár, on nemá tvár. Chalani. Viete, aký je rozdiel medzi... On sa bojí kamery. Ja sa bojím, že ma to zvie. Čajú, ty si tak sama. Ahoj. Teraz idem robiť onu, komédiu s Adrianom Čontošom. Kurva, povedz to, čo si hovoril v Žiline na skrutky. Kaja to nepočula, ani nikto to tu nepočul. To nemyslíš vážne. Rob to. Nerob Peťaka Dušana, počujem a toto bude najvtipnejšie, čo on robí. Viete ako? Toto sa budete tak smiať, že najviac. Moja rodina ako nerešpektuje v týchto veciach, že ja holím, čo to robím. Fetujem, ten amfitematín, či jak sa to ale ne. Amfiteáter. Ne? Nemôžem. Čo bolo? Ne, ja si to nedokázal tam smiať a smiať. Čo bolo? Lásko, začni sa triasť. To je úplne lepšie, vieš. Jirka Holík. Dobre, čo dáva? Ne, on takto, on že... To musíte správne tlačiť do hlavy. Nadýchneš a... A pak som si strčil dietný párek do žiť. Máš doriť? Vieš, one, Slováci nevedia hovoriť to. Žaržek. Povedz mi niečo po východne. Nedaj to tak blízko k lebo škúli. No, Ja, každý. čo by stalo? Čo sa nezaujíš? Jana, otvorúš sa. Otvorúš sa. Ešte. Jana, ty máš dvoch olifantov na rite. Dvoch olifantov. Kurva, ne, hovor. Rýchlo, ukáž to. Ale nejde mi to teraz, počkaj. Vážne, on si vyberá oči. Prestaň! Vyberá oči, hej, oči vyberá. Mne to nejde teraz. Mám líšku, keď chceš, poď sem. Poď sem, poď sem. Čo ti jebe, chlapec, co to narob? Ne, on si nevyberá. On sa jeb s tými bielkami. Bielkami. Nejde mi to, veľa vás tu je. Veľa vás tu je. Jebí Robil kamarát. Tak ty si dal ona, tak ty si dal ona. Kurva, to sa bojím. To som aj ja videla na jedno oko. Robil ty On kokos. si odjebe ten piercing, už to vidím. Ne? Nejde to, nespravím to. Tu bude striekať krv, jak Tak aspoň s tepný. jedným okom. Ježiš, jak tá cigareta horí. Ja viem, neviem. Horí. Počkaj, idem ti máš to. Nejde, nespravím to teraz. Všetko na H, keď hovorili. Asi či hasí. Poď, ešte Hasiči hovno hasí.